Ak majú taru, prečo ju tam včera nepriniesli? To teraz budú stále pýtať výkupné? Prečo ste nám to nepovedali? Vraj majú u vás informátora. Už ste ich našli? Nie, únoscov ani peniaze z výkupného. Kde je Mio? Ja neviem. Bol váš milenec? Ako to súvisí s vyšetrovaním? Včera vzal 1 000 000 eur vo falošných bankovkách z finančnej polície. Nik z vás sa tých peňazí nedotkne. Žartujete? Sú to falošné peniaze. Bez druhej šance. V piatok o 20:55 na Wow.